Niektoré stoiská na ukladanie odpadu potrebujú opravu. Podpísal sa na nich Zub času a Vandali. Súčasťou novej koncepcie odpadového hospodárstva na území Žiaru v roku 2006 bolo aj vybudovanie stoísk na kontajnery. Tie boli následne prevedené do majetku bytových spoločenstiev a ako už všetci vieme, sú v nich umiestnené nádoby na komunálny aj separovaný odpad. V súčasnosti už niektoré z nich potrebujú opravy a preto odbor životného prostredia a oddelenie odpadového hospodárstva urobilo začiatkom tohto roku kontrolu všetkých mestských stoísk. Vo februári sme si spravili v meste kompletnú revíziu stoísk na odpady. Vytipovali sme najhorších 10 a vrátane tých stoísk, ktoré boli poškodené veternou smršťou, sme ich dali opraviť opäť technickým službám našim. Každý rok chceme opraviť minimálne počet 10 kusov, aby sme postupne obnovovali a vymeniali všetky. Táto rekonštrukcia alebo obnova spočíva predovšetkým vo výmene strechy. Lexan, ktorý tam bol pôvodne daný, sa ukázalo, že tá životnosť je kratšia, praská, zachádza, nevyzerá dobre, vietor láme, tak tento materiál nahrádzame trapezovým plechom, ktorý má životnosť určite dlhšiu a vyzerá lepšie. Plus opravujeme poškodené veci, ktoré na tom stoisku vždy sú. Takéto opravy stoisk robí odbor životného prostredia prostredníctvom mestských technických služieb už niekoľko rokov. Dali sme si takú nepísaný cieľ, že v priebehu 10 rokov vlastne chceme zrekonštruovať všetky stoiska v meste. Takže budeme pokračovať v ďalších rokoch samozrejme do výšky rozpočtu. Rekonštrukcia sa samozrejme netýka iba strechy. Okrem toho sa natierajú kovové časti a technické služby mesta opravujú aj poškodenú betónovú časť stoísk.